Horský Mikuláš už po 49. krát hostil významné chodecké podujatie Záhoráckú 20, čo bol zároveň domáci šampionát. Tento rok však bez účasti nášho najslavnejšieho chodca Mateja Tóta, hoci v dejisku majstrovstiev Slovenska bol. Neúplne doliečený stehený sval ho tak postavil do úlohy diváka. Od necelých 10 týždňov som majstrovstva Európy, ja som mal trošku zdravotné komplikácie po dudinciach, takže sme sa rozhodli s trénerom, že nebudeme za prvé nie úplne ideálnej forme sa snažiť tu niečo vymýšľať a hlavne nechceme riskovať. V podstate ten môj zdravotný stav, alebo aj kvôli tomu veku už veteránskému, si musíme to zdravie trošku viac strážiť a všetci vieme, že tohto ročný vrchol sú majstrovstvá Európy, takže všetko orientujeme na to a tieto preteky nám momentálne nepadli veľmi vhod termínov, aby sme riskovali a hovorím hlavne kvôli tomu zraneniu, ale samozrejme, do určitej miery mi to je ľúto a najradšej by som teda sa tu preháňal pod týmto horúcim slniečkom. Prvý veľký domáci titul získal mladý chodec Miro Úradník. V úmornom teple skončil celkovo na druhom mieste za Poliakom Fedačinským, ale zo Slovákov bol najlepší s časom 1:28:30. Miro sníva však o limite na majstrovstva Európy, čo by museli zo 4 minúty rýchlejšie. V podmienkach na Záhori to však reálne nebolo. A dnešné podmienky, už keď sme prišli, naznačovali, že dneska to nebude o plnení limitov, alebo bude to hlavne o tom umiestnení, pokúsení sa to získaní toho titulu majstra Slovenska, čo sa mi aj podarilo a stanovil som si cieľ, že začať po tých 4:30 a uvidíme, že čo to spraví to počasie, keďže podmienky boli dneska fakt náročné, ani kúsok tieňa, takže to telo sa prehrievalo a snažil som sa ochladzovať celý čas to telo, aby to dopadlo čo najlepšie. Začal si veľmi rýchlo, ty si unikol v podstate všetkým ostatným aj tímovým kolegom, tréner ťa dokonca aj tak trošku brzdil. Ty si to vtedy ako vnímal? Cítil si sa veľmi dobre a potom sa to v závere ako prejavilo, že si možno trošku aj spomalil úmyselne? Cítil som sa dobre a to spomalenie nebolo nejaké rapidné, takže to nehodnotím, že som nejak nedodržal tie pokyny toho trénera, ale moja taktika bola trošku, že na začiatku ujdem, aby som si vytvoril náskok a snažil som sa to už udržať potom. Mal si pláne počas tej trate ešte možno prípadne aj takú nejakú kacírskú myšlienku, že zaútočiť aj na lídra? Možno som to mal nejakého 14. 15. kilometra, keď mi skrsla taká myšlienka, že možno sa mi podarí tú poslednú peťku ešte zrýchlovať, no ale avšak podmienky boli také, aké boli a ja som nezrýchloval, ale spomaloval, takže ten líder bol dostatočne ďaleko odo mňa a v závere som videl, že si to už kontroluje ten jeho náskok, takže už som sa snažil dôjsť svoje. Takže napokon viac menej spokojnosť s tým, že práve že od chrbta si všetkých ustrážil? Je to spokojnosť, že som ich porazil a ďalšia motivácia do ďalšej roboty, že aj v týchto náročných podmienkach sa dá ísť celkom solidný čas na mňa, aj keď stále pomýšľam o tom limite na majstrovstvá Európy pod hodinu 25, takže na tom budeme pracovať a ešte sa pokúsime o ten limit. Skvelý výkon podal i 40-ročný Milan Ríze, ktorý prišiel do cieľa 3 minúty po Úradníkovi, aby tesne pred Dušanom Majdánom bral striebro. Preteky sme rozišli úplne s rozumom, lebo vedel som, že dneska bude veľmi horúco, a takže sme si išli, hlavne som si išiel na tepy. Prvých 5 kilometrov som sa cítil veľmi dobre a potom som vlastne začal stupňovať tempo. Miro odišiel, trochu som dúfal, že Mira trošku nejaká kríza na ňo príde a že ho dotiahnem, ale videl som, že sme skoro chodili rovnak, takže som si začal strážiť to celkové tretie miesto a v rámci Slovenska druhé miesto. A som spokojný na to, akých podmienkach ja sa teraz pripravujem a čo všetko mi do toho vchádza, takže som veľmi, veľmi rád a tieto preteky sú veľmi pre mňa znamenajú, lebo som doma, ale aj Slovensko. S čím bol väčší boj nakoniec, teda s Mirom Úradníkom, so supermi, alebo hlavne s týmto počasím, čo sa tu dneska prejavilo? Áno, takže v prvom rade na nejakom 12. s Dominom Černým, lebo tiež to vyskúšal do mňa ísť, toho som odrazil, potom po nejakých 3 kilometroch začal ísť do mňa Dušan Majdán, takže to som si musel ustrážiť. A potom posledné 2 kilometra už som vedel, že ma nedotiahne, lebo som aj si vedel zrýchliť, takže som si to došiel na celkové tretie miesto a v rámci Slovenska druhé miesto. V ženskej súťaži sa očakával titul Márii Cakovej. Tá sa snažila pomôcť tímovej kolegyni Monike Hornákovej k osobnému rekordu. Teplé počasie ale neumožnilo udržať tempo na čas pod 1:40. Mária Caková sa odpútala od Moniky v nástupe do záverečného kola a vyhrala v čase 1:41:12. O 20 sekúnd neskôr prišla do cieľa aj Monika Hornáková. A počas trate sme komunikovali, či jej môžem zrýchliť, či jej nemám zrýchliť, či udržíme tempo, ako sa cíti, takže na základe toho
Dobre, tak potom vlastne všetko išlo na ten posledný kilometer, tam si sa ešte ako cítila, keďže úplne jednoznačne si odbehla, teda odišla. Tak cítila som sa dobre v podstate celé predechy, lebo vravím, my sme v začiatku prípravy, takže skôr som to poňala ako tréning, lebo tento týždeň som bola najviac 10 kilometrov dokopy, takže som sama bola zvedavá, že ako to dneska dopadne. Ale bola to viac menej taká príprava aj pre Berlín na tú 50-ku tam? Určite áno, vravím, od pondelka začneme viac zarezávať a ešte to je v príprave všetko. Aj keď som sa z začiatku dobre cítila, naozaj išlo sa mi dobre, nemyslela som, že teda ma to potom chytí, ale predsa len to počasie bolo nakoniec ku koncu cítiť a už tie sily ubudali a už som viac nemohla, no. Vy ste to nejako aj komunikovali po trati, že aké tempo si zvolíte, že či to budete treba trošku niekedy brzdiť kvôli tomu, čo sa tu dialo? Áno, komunikovali sme spolu aj s trénerom, tak na tej 20-ke sa to dá zo začiatku ešte komunikovať. A tam sme si zvolili také tempo, že ešte to bolo stále na osobný rekord a ešte sa dalo z toho aj veľmi dobrý čas, ale už potom tá druhá desiatka bola naozaj náročnejšia a začalo viac svietiť slnko, ako svietilo.